Generál Jozef Viktorín poukázal na neúčasť západných veľvyslancov pri kladení vencov na Slavíne ako na hanebné gesto, ktoré podľa neho odhalilo ich pravú tvár. Podľa Viktorína ide o neúctu voči padlým vojakom a o pokračovanie krokov, ktoré oslabujú dôveru v diplomaciu i jednotu Európy. Viktorín vyjadril presvedčenie, že si Slovensko túto urážku nezabudne a pripomenie si ju rovnako ako zradu z Mníchova. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Mali sme možnosť vidieť aroganciu Západu v priamom prenose. Včera ukázali svoju pravú, falošnú tvár a falošné hodnoty. Kladenie vencov pri príležitosti 80. výročia oslobodenia hlavného mesta Slovenska je nesporne udalosť. Logicky, slušne a diplomaticky boli pozvaní aj veľvyslanci akreditovaní na Slovensku. Dostali pozvánku od politickej reprezentácie krajiny zúčastniť sa ceremoniálu kladenia vencov na Slavíne. Výsledok? Pozvanie odignorovali. A to z detinského dôvodu, účasť veľvyslanca Ruskej federácie. Oni sú tu preto, aby sa snažili rozvíjať spoluprácu a nie politikárčiť. Alebo sú tu preto, aby neúčasťou vyjadrili nesúhlas s výsledkami volieb a suverénnou politikou vlády. Ich neospravedlniteľný postoj potvrdil, že si nevidia na špičku nosa a svojim rozhodnutím vyzvali naše ministerstvo zahraničných vecí na tvrdú reakciu. Tá verím, že príde. Môj odkaz pre nich je jasný, prepisovanie histórie a arogantnosť je to, čo si všetci tí, čo položili životy, nezaslúžia. Aj vďaka nim, hrdinom, mladým mužom dnes žijeme. A aj vy, veľavážení arogantní diplomati. Na toto by ste mali pamäť. Rozhodnutie, ktoré urobili, je jasným pokračovaním hlúpych a nesprávnych krokov, ktoré prichádza z Paríža, Londýna a Bruselu a ničí úniu. A to ani nehovorím, ako ničí národné štáty. Aj napriek ich slaboduchosti je 80. výročie víťazstva nad nacizmom a fašizmom nezmazateľným a oslavyhodným historickým momentom. Bez ohľadu na kroky predstaviteľov tzv. Kolektívneho západu. Ich postoj je v prvom rade ich vizitkou a ich hanbou. A tak ako si pamätáme zradu z Mníchova, ako si pamätáme bombardovanie Srbska, tak si budeme aj túto ich hanbu my na Slovensku pamätať. Navždy.